Ahojte, poďme si spolu pripraviť kaleidoskop. Čo všetko ku tomu budeme potrebovať? Budeme potrebovať 3 zrkadlá, maliarsku lepiacu pásku, obojstrannú lepiacu pásku, gumičky, filcový papier a rôzne ozdoby. Samozrejme, v krabici budete mať pribalenú aj etiketu. Postup je veľmi jednoduchý. Zoberiete si zrkadlá, ktoré nastavíte do tvaru trojuholníka. Dávajte si pozor, aby strana, ktorá je zrkadlová, bola vo vnútri tohto trojuholníka. Pomocou gumičiek si zaistíte, aby zrkadlá držali ten daný tvar. Zoberiete si maliarsku lepiacu pásku a oblepíte si vaše zrkadlá, aby vytvorili takýto trojuholník. Po tomto kroku si zoberiete obojstrannú lepiacu pásku, ktorou znova oblepíte váš kaleidoskop. Na ozdobu budeme používať filcový papier. Ako vidíte, máte k dispozícii rôzne farby, čiže všetci si môžete vybrať to, čo sa vám najviac páči. Ja som si teraz vybrala takúto sivú farbu. Na jeden kaleidoskop potrebujeme polovicu tohto papiera, čiže pokojne si to môžete takto zložiť na polovicu a pomocou nožníc si to pekne nastriháme. Zoberiete si kaleidoskop. Ako vidíte, tá polovica rozmeru papiera vám vystačí práve na jeden kaleidoskop. Keď to máte hotové, môžete použiť aj priložené ozdoby a ozdobiť si váš kaleidoskop podľa vašej fantázie. Váš produkt je hotový.